Máťo, mám pre teba pripravené nejaké komentáre z Instagramu, tak ideme na ne odpovedať. Čo ty na to? Poďme na to. Poďme do toho. Som zvedavý, čo si nám pripravil. Začnem prvým komentárom. Nekecaj a prataj do bane. No, ja som v bani nebol, ale robil som podobnú robotu aj ako v bani. A jak si niekto myslí, že nie, tak ja som manuálne robil veľmi ťažké roboty. Špinavé, smradlavé a nepríjemné. Takže nie je to len nekecaj a chod do bane, ja už som v niečom podobnom ako je baňa bol a nie raz. Ja si myslím, že to komentujú na základe toho, že teraz máš videá, vystupuješ viac na tých sociálnych sieťach, tak asi ľudia nevedia, že úplne, že ty sa chytíš tej roboty, vieš, že niekto presne pozrie tvoj Instagram a povie si, že tak ty už máš firmu a neviem čo, nájdu si stránku a tak ďalej, pozrú si, ale presne preto potom takéto komentáre. Hej, presne preto také komentáre, lebo uvidí, že prídeš v košielke, v topánkach, prídeš pekne oblečený, dobré sačko, tak každý si povie, ten sa manuálnej roboty nechytí, ten je si inde. Ale ja som veľa rokov robil manuálne a aj teraz sa chytím kedykoľvek manuálnej roboty. To je len taká myšlienka, čo si ľudia myslia, že áno, ten sa roboty nechytí manuálnej, ten nevie, čo je robota, on by to nerobil. Ja som to robil veľmi veľa hodín a veľmi veľakrát. Takže to len ľudia si už teraz tak povedia, keď ťa vidia takého, že to on ti robiť nebude. No, Veď sa na ňo pozri. Alebo príde, premerá si ťa, kto si vidí topánky, košielka, to ty si už pánko, to ty robiť nebudeš. A zase ti povie aj, že ty si už pánko, ty toto robiť nebudeš. Ja budem robiť veci, ktoré teraz časovo sú pre mňa výhodné, ktoré dokážeš napríklad varenie. Ja si dokážem jedlo lacno objednať a ten čas, ktorý by som strávil varením, umývaním riadu, nákupom potravín, ja ten čas radšej investujem do nejakého môjho vzdelania, investujem ho rozumnejšie. Najväčšia daň, ktorú ty platíš, je táto neviditeľná, že míňaš tvoj vzácny čas na nízkoprofilové činnosti alebo nejaké aktivity, nevytváraš takú hodnotu. Robíš aktivity, ktoré ti nevytvárajú takú hodnotu. Takže už teraz také aktivity, ktoré sú pre mňa není až tak podstatné, tak tie nerobím. Tie som musel vypustiť, ale venujem sa viacerým aktivitám. Keďže máš obmedzený čas a potrebuješ urobiť 100 vecí a zo 100 vecí máš čas len na 10, tak si vyberiem tých 10 najdôležitejších a tých 90 delegujem na niekoho iného. Kupujem si späť ten čas, ktorý je najdôležitejší na svete, čas. Vieš, čas nevrátiš späť, všetko získaš späť, ale zdravie a čas už nikdy nezískaš naspäť. Nikdy. Keď raz prídeš o tento dnešný deň, tak sa ti už nikdy nevráti späť tento deň. Už nikdy nebude späť minulý rok, už nikdy nebude späť toto leto. Takže čas je najvzácnejšia komodita na svete. A preto k tomu treba tak aj pristupovať a naozaj s rozumom ten čas míňať na veci, ktoré sú naozaj pre teba potrebné. Dobre, poďme ďalej. Dzekovský komentoval: netreb pičoviny, daj 14 eur na hodinu a dobre. A pojebaná AI sa jebe, čiže tak. A keď nemáš love, chod si to urobiť sám, ľudí je dosť a dosť. Hej, ja netrepem pičoviny. 14 eur na hodinu, podstatne viacej majú na hodinu zamestnanci, podstatne viacej si vedia šikovní ľudia zarobiť a menej si zarobia ľudia väčšinou, ktorí sú aj nižšie kvalifikovaní. Lebo ako kto si ti povie, daj viacej na hodinu, daj viacej, ale máš aj kvalifikáciu, vieš aj viacej na to, hej, že s časom, ktorý ty investuješ do svojho vzdelania, do svojho vybavenia a tak ďalej, tak rastie taktiež s tým aj tá hodnota tvoja. A keďže ty si hodnotnejší, tak dostaneš aj viacej zaplatené. Trh ocení to, koľko ty dostaneš zaplatené. A nie, že daj viacej na hodinu. Ja by som sa ho opýtal, že ty vieš viacej, ja ti dám viacej, ale dokážeš urobiť viacej za menší čas, za kratší čas, dokážeš to? Vieš, lebo toto ti povie, kto si daj viacej. A ty si čo urobil viacej? Čo vieš navyše? Veľakrát sa toto stane, keď niekto povie, daj viacej, zaplať viacej. Budeš vedieť viacej? Vieš viacej? Ale tam väčšinou končí debata. Vieš, že podľa mňa, čím je človek lepší, tak tým si zaslúži aj mať viacej, lebo väčšiu hodnotu pridáva. Vieš, pridaná hodnota je väčšia toho človeka. To máš to isté, keď k tebe príde domov nejaký odborník na kúpeľňu a povie ti, že ja ti urobím túto kúpeľňu za 4 000. Vieš, no je to drahšie, lebo mám hypotéku, lebo mám leasing na auto, tak je to drahšie. A potom príde druhý, povie ti, ja zoberiem za to 4 500, som drahší, ale mám 20 rokov praxe, urobil som 50 projektov, urobil som
veľa chýb, na ktorých som sa poučil, kúpil som si kvalitné vybavenie, dnes viem spraviť to kvalitnejšie, rýchlejšie, ušetriš pri mne čas, reklamácia žiadna není, preto som drahší. Dávam ti väčšiu hodnotu, ktorú si ty ochotný mne zaplatiť. Ty si mne ochotný zaplatiť hodnotu. Nie je to, že ja mám hypotéku, alebo že ja mám na auto na leasing, alebo že potrebujem niečo. Vieš, lebo To väčšinou... nemusí nikoho zaujímať, Tak toto je, predsa ľudia sa na to pozerajú. Vieš, že daj viacej na hodinu, daj viacej. Slováci len povedia, zaplať, nech zaplatí viacej, ale pokiaľ to nejde z ich vrecka. Keď to nejde z jeho vrecka, tak nech všetci platia viacej. Daj viacej peňazí, mal si to kúpiť drahšie, zaplať mu viacej, prečo mi zaplatíš, hej? Keď to nejde z jeho vrecka. Ale ako ti poviem príklad, na bytoch v Dubaji. Máš ísť kúpiť byt do Dubaja, postavím ti tam jeden byt pre teba, poviem ti, tento byt stavali Pakistánci, Nepálci, Filipínci, mali tu minimálnu mzdu, žili 10 v apartmáne jednom, mali dezolátne podmienky, dostávali tam na mesiac $500, ten apartmán stojí 300 000. Postavím vedľa ten istý apartmán, poviem, každý mal svoju izbu, robili to Európania, každý mal dobré podmienky, dostávali jedlo, vodu, ten byt stojí 480 000. Povedz mi, koľko ľudí si kúpi ten prvý a ten druhý apartmán. Jaký tam bude pomer? 90% ľudí si kúpi radšej ten prvý apartmán a už nepozerá na tie podmienky, lebo hľadia sami na seba. Ale povedia, nech zaplatí, pokiaľ to nejde z jeho vrecka. Toto isté máš na prestávke v robote, keď niekoho dojebeš za prestávku, že dodržuj čas. Čo ma jebe, že to je 5 minút, 10 minút. Keď príde k nemu domov niekto niečo robiť, alebo mechanik, keď mu príde mechanik opraviť auto alebo on dovezie auto k mechanikovi niekde a mechanik si tam sadne na 20 minút, však povieš, však ja som v hodinovke. Tak už sa mu bude tak čo vadiť. povedia? No. Čo povedia tí ľudia? Lebo to bude vadiť. Čo mu jebe, to je len 10 minút, to je len 15 minút, jemu jebe, to je 15 minút. No jasné. Platí mechanikovi na hodinu a prídi do servisu a on si, ja si sadnem na 10 minút. To už bude upičovaní všetci a toto sú všetci takí, ale upičovaní na to, vieš? Hej. Vo všeobecnosti. Takto zvyknú aj ľudia, že pičovať na to, že nezvýšia mi plat v robote, nechcú mi dať viac peňazí, však ale daj ty viac. Daj ty viac. No. Veď, akože ja to chápem, aj dajme tomu niektorí ľudia aspoň to chápu proste. Ty chceš viac, musíš dať viac. To je jednoduchá rovnica, priama úmera. Ja chcem viac, ja dám viac. Keď prídem na stavbu a začnem tu ako nejaký zametač stavby, jasne, že dostanem najmenej. Ale už keď chcem viacej, tak musím vedieť niečo urobiť. Tak sa to naučím urobiť a už keď to viem urobiť, dostanem viacej. Potom si poviem, dobre, chcem znova viacej, možno si môžem zobrať ešte 2 chalanov k sebe, mať malý tím a s tým tímom niečo urobiť, zas dostanem viacej. Poviem si, dobre, teraz mám malý tím, možno že ešte jeden tím zvládnem, budem chodiť medzi 2 tímami, medzi 2 partiami, zase dostanem viacej. Ale s každým zvýšením musím aj ja zvýšiť moje úsilie, moje vedomosti, moju hodnotu a za tú hodnotu ja dostávam zaplatené. Trh ocení to, koľko ty dostaneš zaplatené. No jasne. Vieš, taktiež trh oceňuje. Keď budeš mať v meste jediného strechára, tak koľko bude ten strechár stať? Bude strieľať ceny do vesmíru, ľudia zaplatia. Lebo si to môže dovoliť. Lebo si to môže dovoliť, lebo je tam jediný, lebo ten trh to ocenil. Ale keď v tom meste bude každý druhý strechár, tak koľko to bude stať? Bude to stať nízko. Oveľa menej, bude tá cena veľmi, veľmi nízka, ale je to celé o tom trhu hlavne. Jasné. Ten trh oceňuje tých ľudí a presne ako hovorím, že daj viacej. Dobre, máme tu ďalší komentár od Čiernovláska. Ľuďom sa vôbec robiť nechce, to je pravda, všade samý influencer. Ale toto je pravda, lebo ľuďom sa už manuálne nechce pracovať a taktiež majú iné možnosti, hej. Väčšina ľudí už je youtuber, influencer, ľuďom sa manuálne už nechce pracovať a zase, ja tiež tvrdím, že dneska je o mnoho jednoduchšie byť dement, ako kedysi, lebo kedysi si sa musel proste stále o niečo starať, vieš. Kedysi ráno si musel vstať, mal si nejaký dobytok, mal si nejakú kravu, musel si ju podojiť, musel si jej dať jesť, musel si opraviť si nejaký voz, ktorý si mal. A toto bolo v každej jednej domácnosti, v tých dedinách. Každý jeden to musel mať. Dneska sa vytráca manuálna zručnosť v tých ľuďoch, pretože kedysi každý mal doma nejaký statok, každý mal doma dobytok, chodili niekde na pole, mal nejaké ručné náradie, či už používali nejaké základné ručné náradie, opravovali si doma všetko sami, starali sa o ten dobytok a už aj tá zodpovednosť, že ten dobytok potrebuje každý deň jesť, každý deň potrebuje tá krava jesť, podojiť, každý deň proste toto všetko si vyžadovalo, tak tí ľudia mali väčšiu zodpovednosť už.
Dneska nemusíš, dneska sa ráno zobudíš, ja mám piči celý svet, ja nejdem nič a nič sa ti nestane. Nič sa nestane. Ale kedy si by ti skapala krava a ty si povieš, tak rok a pol som tú krávu tu mal, teraz nebudem mať žiadnu, nová stojí neviem koľko peňazí a na novú nemám. No tak si sa poučil z toho, nie? Boli odkázaní kvôli tomu životu na to, aby tie veci robili a brali ich zodpovedne. A dnes už nie sme odkázaní na... Učilo ich to zodpovednosti, no, celé tak. toto. Presne ich to učilo viacej tej zodpovednosti. No jasné. Lebo fakt, nemal si, že idem do obchodu a kúpim si všetko, čo mi treba. Áno, hotové, viac menej jedlá, predpripravené. Ale... Takže ja hovorím, táto doba nám veľmi pomohla, ale ľudia osprosteli. Od základné veci, také aj tá dochvíľnosť, vieš. Dneska ti zavolám, stretneme sa večer, napíšem ti potom ešte predtým ti napíšem a ešte ti napíšem, už som pred domom, prídi, napíšem ti 5 krát. Kedysi ešte, keď sme boli malí, sme sa dohodli, že zajtra o 6:00 tam budeme a tam sme sa stretli. Presne nemal si tak. telefón, nič, si tam prišiel. Tak. Už ťa to učilo tej dochvíľnosti, vtedy si musel byť dochvíľny. Dneska, keď si nie je dochvíľný, alebo ako malí chlapci sme si klopkali, kamienky hádzali do okna. Ja si to ešte pamätám. Teta môže ísť dole? Prídi ma vypýtať, lebo nechcú ma pustiť. Vieš? Kedy si to tak bolo, ale dneska fakt môžeš byť dement a nič sa nestane. Je to tak. Valentín Švárc píše: pravdivo povedané, ale cítiť celkom egoizmus z tvojich úst. Z čoho je egoizmus? Kde je tam egoizmus v mojich ústach? Neviem, ja nechápem, prečo by mal byť egoizmus z niečoho. Ja si myslím, že dnes ľudia povedia na niekoho, že je egoistický, len kvôli tomu, že možno má sebaistý prejav. Vieš? Možno aj ten prejav, lebo to pôsobenie, že máš taký prejav, ako vystupuješ, ako rozprávaš. Áno. Keby som sa tváril, No. chlapček, takýto som, no tak potom by som nebol egoista. Ale keď sa tvárim prirodzene, sebavedomejšie, aj že nekoktam, nehmkám, rozprávam plynule, tak pôsobí to na niekoho egoisticky, ale to vôbec tak nie je. Áno. Ale To je zase len ten prvý dojem možno, alebo hodnotenie, súdi knihu podľa obalu. Presne tak. Ale vždy, keď si onaký alebo onaký, vždy na teba niečo povedia. To je úplne jedno. Buď si egoista, alebo si debil, nevieš sa správať, nevieš rozprávať, vždy niečo na teba povedia. Keby som rozprával takto, povedia, že si debil. Jaký chudáčik, jaký to je chudáčik. Keď budem takto rozprávať, tak som egoista. Keď nebudem rozprávať vôbec, prečo nerozpráva? Keď budem veľa rozprávať, prečo veľa rozpráva? To je úplne jedno, ľudia ťa budú súdiť tak či onak, treba robiť tak, ako si, byť sám sebou. Lebo presne to je úplne jedno. Tak. Je tam nejaký dlhý komentár, nejdem to celé čítať, ale v podstate pointa z toho podľa mňa je, že niečo tam písal murár, romietkar alebo polterár či maliar, ak je zamestnaný vo firme cca 5 až 10 zamestnancov, tak žije z ruky do huby. Živnosť sa už takémuto človeku neoplatí. Keď mu dajú vo firme 9 až 10 eur, tak je na tom horšie ako jeho zamestnaní kolegovia v tej istej firme za 7 eur. Veľa šikovných chlapov preto radšej robí na čierno. Takže rozprávať o tom, ako sa má dnes remeselník bohovský, je výsmech jeho mozoľom. Ale to není výsmech jeho mozoľom, tak veď aj on má možnosť ísť sám robiť na seba. Nemusí byť zamestnaný pod niekým. Vieš, on povie, že zamestnaný som pod niekým, mám 9 eur. Otvor si ty firmu, zamestnaj ľudí, správ marketing, zožeň klientov, otvor účet firemný, túto celú administratívu, rieš to aj ty a vyúčtuj si, koľko ty chceš. Zober si, koľko ty chceš od zákazníka, nie, že on platí málo. Otvor si firmu a plať, koľko chceš. Ja budem len rád, ja ti fandím a tlieskam, keď ty budeš platiť, koľko chceš. Vieš, nie, že A ďalšia vec, že ľudia nevidia, koľko daní sa platí, aké odvodové zaťaženie zamestnanca. On vidí čistú mzdu, čo je na paske. On vidí na paske, v čistom prišlo 1000 eur, je to málo. Ale nevidí, že do štátu išlo ďalších 2000 alebo 1500. Také odvody, také odvody. Takže on to nevidí a nerieši. On len vidí, tu je málo, podnikateľ by mal viacej zaplatiť. Ale pozri, aké je daňové zaťaženie, čo sa ostatné všetko platí. Vieš, to není, že 1 euro je pre neho, ale z toho 1 eura je 50% štátu na všelijakých odvodoch, všelijakých zaťaženiach. To väčšina ľudí si tiež neuvedomuje. Len nech to zvýši. No jasné. Alebo píčujú na to, nie, že zarobí človek, dajme tomu hrubom 2000 a on dostane 1000 v čistom a povie si, že a on zobral moju 1000, čo som ja odrobil. Ale však ten peniaz ide do štátu, nie? Do štátu, ale vieš, stále ten plat, stále to musí niekto zaplatiť, stále to musí byť premietnuté, že presne ty, keď budeš, neviem, taký príklad napadne, proste v tej kaviarni
a ty chceš zaplatiť viacej čašníkom, tak ty musíš zvýšiť cenu produktu. Tým pádom to jedlo bude musieť byť drahšie a ty dostaneš viacej. Takže vždy sa to niekde premietne. To není, že štát nechce ti dať, podnikateľ ti nechce dať. To je o tom, presne ako sme sa pred chvíľkou povedal tie dva príklady. To je o tom, koľko zaplatí klient. Lebo klient to je ten koncový, to je ten, kto platí. Keď máš dobrého klienta, ktorý platí dobre, tak vtedy si môžeš dovoliť dobre dať. Ale aby si mohol dovoliť dobre dať, potrebuješ dobrého klienta a dobrý klient vyžaduje latku niekde viacej. Nie tu. Hej, keď budeš mať, že niekto ťa odvezie na starej Felicii, zoberie si za to 10 € a niekto ťa odvezie na novom Mercedese, zoberie 27 € za odvoz, tak ty si aj niečo dostal. Či ten z Felicie, keď ti povie daj 27, tak tiež pôjdeš? Tiež pôjdeš, keď ti povie daj 27, tak jak za Mercedes, však ja ťa odvezem. No áno, však odviez ma môžeš, vieš. Do hrobu si peniaze nezoberieš, to je pravda, ale medzi tým, ako sa narodíš a medzi tým, ako do toho hrobu pôjdeš, tak tá cesta môže vyzerať inak. A inak táto cesta vyzerá s peniazmi, ako bez nich. Presne tak. Peniaze si do hrobu nezoberieš, to je pičovina, jak voda v koši toto, vieš, keď počujem, že nezoberieš si. Ale len to vieš, klient ti to musí zaplatiť proste. Ty musíš mať toho človeka, ktorý ti to zaplatí na tom konci. A keď máš dobrého klienta, ktorý platí, tak vtedy máš aj vyššiu mzdu. No jasne. Ako o tej reštaurácii. Ty keď budeš mať na piču jedla, nikto tam nebude chodiť, tak nemôžeš za to jedlo pýtať viacej. A tým pádom tam žiadna tá pridaná hodnota nie je k tomu jedlu. A tým pádom si nemôžem dovoliť aj teba zaplatiť. No, lepšie. Jasne. A zase ty keď budeš kuchár, tak môžeš byť lepší kuchár, uvaríš lepšie jedlo a je to celé zase výsledok toho tímu celého. Ty si dobrý kuchár, dobré jedlo uvaríš, tu je čašnička, ktorá má vždy umytý stôl, vždy proste je milá, usmievavá, tu je nejaký manažér, ktorý má dobré sociálne siete, všetko spravené. Je to výsledok každého jedného, je to výsledok celého tímu a celý ten tím má proste nejaký výsledok, má to telo, a taktiež aj odmenu, ktorá je v konečnom dôsledku, akože finančná odmena tiež. Finančná odmena, reputácia, alebo tieto veci. Dobre, ja som vyčerpal tie komentáre, taký môj top výber. Myslím, že ešte ich bude pribúdať viac a viac na tie tvoje videá. A kľudne ľudia komentujte, Máťo bude rád ich prečíta, rád vám bude potom v najbližšom videu na ne reagovať. Je niečo, čo by si ty možno tak všeobecne povedal ľuďom, ktorí ťa sledujú, ktorí ťa aj radi sledujú, lebo teraz som vytiahol komentáre, ktoré boli tak trošku provokatívne samozrejme, útočné voči tebe, ale sú tam samozrejme aj veľmi dobré komentáre, kde ti ľudia ďakujú za to, že zdieľaš tieto myšlienky, kde sa ľudia stotožňujú s tým, kde súhlasia s tvojimi myšlienkami. Ja si myslím, že je to tak 90 na 10%, že 10% je tých negatívnejších a 90% sú úplne super komentáre. Tak možno čo by si odkázal tak všeobecne ľuďom, ktorí ťa sledujú a podporujú? Ešte všeobecne pre každého, kto ma sleduje, či sa ľuďom páčim alebo nepáčim, som taký, aký som a stále budem robiť to, čo robí mnou. A veľa ľudí mi rozpráva, že ich to motivuje, inšpiruje, že dobré myšlienky rozprávam na hlas a tí, ktorým sa to nepáči, tiež napíšu do komentára, tí, ktorým sa to nepáči, iný nebudem, máte smolu a tí, ktorým sa to páči, tak dúfam, že som pre nich aspoň nejaká inšpirácia, motivácia, lebo už viacero ľudí ma aj stretáva, spoznáva, píše mi, že ďakujú za videa, baví ich to. A mám aj taký iný pohľad na svet. Tak ďakujeme za sledovanosť. Čau.